A venujeme sa opäť deťom, pretože školy, škôlky, škôlky teraz. Áno, budú sa otvárať od 1. júna škôlky a veľa rodičov má veľa otázok, tak sme sa rozhodli, že najlepšie nám na ne bude vedieť odpovedať pani riaditeľka z materskej školy a vítam magistru Silviu Švecovú. Dobré ráno, vítajte u nás. Ako prvé by som sa ale vrátila najprv k tomu času, ktorý ešte teraz máme. Sme doma, deti zo škôlky sú doma, väčšinou poznáme online vyučovanie zo škôl, ale ja viem, že vaša škôlka mala online škôlku od začiatku. Ako to fungovalo? Lebo malé dieťa vie sa tak sústrediť? Bola to taká iná škôlka, ale bola to škôlka? Určite áno. My sme hneď od začiatku vlastne reagovali na situáciu, ktorá prišla. A prvorade bolo pre nás nestratiť kontakt. Lebo tie malé deti ako náhle dlhšie stratia kontakt, prestáva tá socializácia, nefunguje to, jednoducho zabúdajú. Uh-huh. Takže my sme hneď zareagovali, hneď od druhého týždňa sme spustili online škôlku a v podstate my sme fungovali úplne, ako keby sme boli v škôlke. My nevieme zabezpečiť stravu, nevieme zabezpečiť pobyt vonku, ale tú výchovnú vzdelávaciu zložku sme sa rozhodli, že zabezpečíme, v podstate na základe zodpovednosti voči rodičom, ktorú máme. Takže my sme začali hneď takto fungovať a veľmi sa nám to osvedčilo a do dnešného dňa dennodenne fungujeme, máme 5 vyučovacích hodín za deň. Máme doobedné vyučovanie, máme poobedné vyučovanie, máme angličtinu. Máme. No, deti nestratia kontakt s rovesníkmi, to je asi dôležité v tomto veku, že so seberovným sa môžu rozprávať inak a oni si vyžadujú pozornosť. Ale takže... vieš, že sa učia, ja viem, že aj doma vďačný by som bol, vďačný by som bol, áno, určite, áno. My vlastne v podstate zabezpečujeme všetky zložky. Ono je to zaujímavé, že cez online vyučovanie sa dá robiť telesná výchova, dá sa robiť výtvarná výchova, poznávanie, dokonca my vzdelávame predškolákov. Máme voči nim morálnu povinnosť, aby do tej školy nastúpili naozaj pripravení. Takže máme zvlášť s nimi individuálnu hodinu. To bolo doteraz tak. Online. Nastáva však ale obdobie otvárania škôlok reálne. Aké sú tie všetky opatrenia, ktoré zvažujete, ktoré musíte urobiť? Aké sú tie možno mantinely, v ktorých sa hýbete? Uh-huh. No, u nás to je úplne také prirodzené. Vlastne len sa akoby presunieme z tých domov do tej škôlky, čiže pre nás nie sú žiadne nejaké šokové terapie pre deti, že a teraz sme boli doma dlhodobo doma. Uh-huh. My v podstate sme stále v kontakte, takže pre nás nás vyslovene nasledujú len tie hygienické opatrenia, ktoré sú dané, ktoré sú nariadené. Budúci týždeň ideme sa venovať celý čas tomu, aby bolo všetko pripravené, ale v podstate tie škôlky aj tak fungovali hygienicky, takže pre nás možno nastanú akurát možno meranie teploty ráno, rúška bolo už dané, rúška budú mať deti v skrinkách, budeme viacej vetrať, budeme viacej realizovať pobyt vonku. Ako je to so spánkom napríklad? Lebo viem, že sa teda hovorí vždy o nejakej vzdialenosti a ja mám pocit teda, že tie spálničky alebo tie miesta, kde ti spia, hej, že tam spia plece pri pleci. Áno, len ono to je tak, akože je to o kapacite škôlky. Uh-huh. V podstate súkromné škôlky väčšinou majú väčšie priestory, u nás zase nemáme žiaden problém, lebo tie priestory sú veľké, sú komfortné, takže určite vieme zabezpečiť to, aby to dieťatko bolo meter až 2 metre od seba. To znamená, že keď sa otvoria 1. júna škôlky, bude to fungovať tak, ako predtým? Prídu deti, to znamená doobedné vyučovanie, hranie, 10. poobedný spánok, jedenie, možno tá hygiena, umývanie zubov. To viem, že to sa zrušilo. To sa zrušilo, áno, ale ostatné všetky tie zložky by mali byť zachované, všetky celý deň režim dennodenný by mal byť zachovaný. Uvidíme, ešte čakáme na upresnenie opatrení, ktoré prídu. Je tam ten čas. Ten čas je tam taký, že koľko vlastne to dieťa môže byť v škôlke, bolo povedané nejakých 9 hodín, ale uvidíme, ako to bude naozaj reálne. A v podstate ostatné, možno tam je len výmena uterákov, za sladkových prejdeme na hygienické papierové. Mení sa aj čas otvorenia škôlky, lebo zachytil som, že v niektorých sa skracuje ten čas práve preto, aby dokázali zabezpečiť hygienu, respektíve potom... Osobne si myslím, že to je od zariadenia. Uh-huh. U nás si myslím, že nie, nemá sa prečo skrátiť, v podstate personál nám zostáva, rodičia s deťmi zostávajú, takže je to zase... Aká bola reakcia, či už učiteľov alebo rodičov, keď ste sa dozvedeli, že od 1. júna opäť škôlka funguje? Že či začali húfne telefonovať, že už stojíme pred škôlkou, otvárajte? Určite áno, my sme mali počas celej tejto situácie, mali sme veľmi dobrý kontakt s rodičmi, že my sme dennodenne spolu komunikovali vďaka tomu online vysielaniu a že aj keď skončilo to vyučovanie, tak sme sa ešte zvykli s rodičmi porozprávať. A áno, oni sa celý čas nám rozprávali, keď idú okolo škôlky, že nám deti kývajú, že sa pýtajú do škôlky, dokonca aj tí úplne malinkí, ktorí sme si mysleli, že ani nie, ale naozaj tí sa pýtajú. Áno, a od predčerajšieho dňa chodia smajlíky so šampanským a s ohňostrojom, takže áno, všetci sa tešíme a myslím si, že sa hlavne rodičia. Ale aj tie deti si myslí osobne určite, takže to bolo veľmi náročné. Po 3 mesiacoch takmer. To bude úžasné. No. Akurát neviem, kto vymyslel ten symbol, že na deň deti do školy. A čo? Ale to sa dlho bude hovoriť.
deň detí, áno, to bude pamätný deň detí. Je to krásne, je to presne perfektne takto vychádza. Tak držíme palce, aby deti poslúchali, aby sa im v škôlke darilo, aby boli spokojní, nie len rodičia, ale teda aj detičky už.